toho siedmeho neba? Počkaj, ty si to uhádla. Jožo, ahoj, čau. Tešíme. Pozdravím ťa, ahoj. Mohla by som vám niec podať, my sa už budeme skoro sťahovať. Už máme aj zariadený nový byt, ale ešte musíme všetko preniesť. Vy už normálne, že ste čo ste dostali od mesta byt? Áno. Máš skvelú dceru. Ďakujem. Ty si so svojím dieťaťom bojovala o jej život. Bojovali sme, hej, doslova do písmena. Presne teraz to bolo rok 17. júla. Sa to vlastne začalo. Ona vracala, prišlo jej zle, natlakovali sa jej spánky a pýtali sme sa, Melanka, bolí ťa hlavička? Raz tuto, tu nám ju ukazovala, hej, tu nikdy mi nepovedala presne na to isté miesto. Urobili na polské potrebné vyšetrenia pre dieťa a nechali nás tam s tým, že v pondelok sme boli u očnej a napísala do správy, že niečo je ohraničené na mozgu, že odporúča CT-čko a MR-ko. V útorok sme išli na MR-ko, no a o 14.12 nám prišla povedať primárka, že zbalte sa, odchádzate. Našli jej nádor na mozgovom kmeni. Vtedy ťa napadne, čo bude? Bude to dieťa, hej, dožije sa, bude maturovať? To sú také veci, také tie sekundovky, že to máš v hlave a nevieš čo. Nevieš, čo sa bude dejať, čo sa bude robiť, nevieš nič. Spadol mi celý svet. Všetko sa mi zrútilo. Manželka mi volala, tak som volal vlastne svojho šéfovi. A sa rovnal tá, čo najrychlejšie, s nimi. Ty kde robíš? Možno sa spadol? V havarijnej službe. Chlapík z havarijnej služby mal havarijnú situáciu vo vlastnej rodine. Áno. Zobrali ho na neurochirurgiu na Kramare, kde doktor povedal, že vy ste ne, že za 5.12 prišla, ale už to sa poveda 12.05. Fakt? Áno. Že buď teda budeme operovať a je možné, že to dieťa počas operácie zomre, ale keď operovať nebudú, že tak pochybujú o tom, že my sa odtiaľ niekedy dostaneme. Tá operácia trvala ako dlho? No, prvá operácia trvala 5 hodín a druhá operácia 8,5 hodiny. Pán doktor povedal, že buď odoperuje len tú vyživovanú časť, ktorá si myslí, že produkuje rast toho nádoru. A nakoniec sa bol prekvapený, že ako ona bojovala na tej sále, že podarilo sa mu odobrať 2/3 z toho nádoru. No a kus jej tam zostal. Po operácii človek dostal takú nádej, hej. Potom prišlo vážne MR-ko. Povedalo sa, že to je vlastne skoro také isté, že to trošku narastlo, tak znova na kolena. No, ale chodíme na onkológiu. No a tam vlastne každé MR-ko, každé 3 mesiace je to lepšie a lepšie a lepšie. Zaplať pán Boh. Ten je úplne úžasný. To je super darček. A ešte aj chodí. No počúaj, toto keby som videl v obchode, to normálne aj sebe kúpim toto. Musím manželke povedať, že mi toto kúpi. Ale to sa nekúpi, ja to dostaneš na Vianoce. Jaj, tak! O detskej onkológii sa hovorí, že tam vedia vzniknúť aj také vzťahy medzi tými rodičmi, pretože tí rodičia sú odkázaní jeden na druhého. Máš tiež túto skúsenosť? Mám takú duševnú moju lásku z neurológie. A ona bola taká tá moja spojka, ktorá ma furt ťahala, proste mala smrteľne chorú dcerku Adelku. Kto to je? Štefka. Adelka už nemala šancu, ona prišla na tie Kramare s tým, že hoci kedy môže umrieť. Adelka zomrela? Zomrela, hej. Zomrela deň potom, ako mala jej dali prvú chemoterapiu. A ona predsa bola tá Štefka taká, že ona vedela ti povedať, Majka, poď. Vieš, nevzdávaj sa, sú zlé dni, sú dobré dni, ale každý ten jeden deň je fakt jedinečný, lebo je s ňou. Aj keď sme boli akože preč, hej, že o nás na východe, ja tu na západe. Vždy tak cez telefon, hej, fotky sme si pozerali, pýtala sa mala na ňu každý deň. Štefka, skvelá baba. Asi tak. Oni sú veľmi príjemní, ako ja nemám s nikým problém. Ja si vždy ke každomu nájdem cestu, ale toto tá rodina, že klobúk dole. Ty teda ideš do školy, hej? No. Tešíš sa? Na čo sa tešíš najviac? Na písanie, čítanie, na kreslenie, alebo na čo sa ty tešíš? Na sestra ma naučila kresliť dúhu. Takže to už sa nemusíš učiť v škole, to ty už vieš. Ona
Bude chodiť normálne do školy? Nebude chodiť normálne, nie individuálne. Prečo vlastne nemôže ísť do školského kolektívu? Ešte má stále tú oslabenú imunitu. Z toho dôvodu nebude chodiť do školy, ale škola bude chodiť za ňou. Dá sa povedať. Dá sa takto povedať. Raz do týždňa, dve hodiny pôjde na nejaké preskúšanie. V tomto kontexte je dobrý moment, že vy vlastne práve v tejto chvíli vám bude pridelený proste byt od Bratislavy. Tešíš sa už? Veľmi. Strašne. Vy zrazu aj niečomu budete hovoriť, že svoj domov. Zaplať pán Boh. Že? To nie je na to, keď človek povie manželke do telefónu, láska, ide domov. Vy ste vlastne odkázaní na jeden príjem, že? Áno. Pretože žena to je nejaký ten entinový úväzok, to znamená, že úplne že minimálne. Ano. Opatrovateľský si ešte len vybavuje, je to proste všetko zdlhavé. Vlastne tam boli lieky, musela sa dodržovať hygiena, vlastne čo nám povedali. No proste platovo dole, ako finančne sme išli veľmi dole. Úplne, že vy máte šancu chodiť na nejaké výlety alebo niečo? Že... Moc ne. A chceli by ste a nedá sa? Po finančnej stránke je to tiež ťažké. Decká by privítali trošku vypadnúť? Luft, určite. Zážitky? Určite. Oni dve mi prípadajú veľmi živé. Také, že by, to je, hej, že by to... chceli proste mať veľa aj iných zážitkov a podnetov. Hej. Klapka poprvé! Klapka poprvé! Akcia! Akcia! A táto akcia znamená... Pozvanie na výlet. A ja mám nápad. Aký? Že ten výlet by mohol byť s jednou takou tetou, ktorú máte tak vo veľkej obľúbe a ona sa totiž na vás veľmi teší. Podobne. A Štefka.